že vlastne ten plat pre Lautára sa očakáva, že bude z kategórie, že top. No, hovorím, on už teraz je, neviem presne tie sumy, ale viem, že je jeden z najlepších, ak nie vôbec najlepšie platený, a s novou zmluvou bude určite ešte na tom o niečo lepšie. A on sa aj všade vyjadruje v tom zmysle, že chce naozaj ostať len v Interi. Mm-hmm. A je to jeden z pár hráčov, ktorému sa to dá aj veriť. Hej, ja, my neveríme nikomu popravde, ale... My už na tejto veci skeptický. Kdyby prišla Barcelona s tým, že vyplatí výkupku, tak neverím tomu, že zůstane vůbec. Ja si myslím, že čo sa týka Škriňara, tam bol Inter trošku naivný. Že práve verili presne na tie jeho reči, ako on chce ostať iba v Interi. Takže ale není to jenom Inter, jo? To proste ACčko udělalo to stejný vlastne s Hakanem nebo s Donnarumou. Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasického zdraví Úderná dvojka, Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska jedeme o milánském Interu, takže zdravíme Michala. Ahoj. Zdravím všetkých posluchačov aj divákov podcastu Futbal netradične. Yes, to bolo hodne profi, pozor. A Vilko, poď nám říct, co budeme řešit, co budeme probírat na Hero a co se všechno děje. Na Hero se pozrieme na odchod Lukakua, to si necháme špeciálně tam, respektive na jeho nepodpísanie, keďže to může být celkom zaujímavá téma. Pozrieme se na Inter v Lige majstrov, čo můžeme vzhledem vlastně na minuloročný úspěch od nich očekávat. Máme tam aj nějaké vyjadrenia bývalého prezidenta klubu, který rozprával o tom, že by mohli vlastne bojovať na oboch frontoch a tak ďalej. Opäť to prepojíme na nejakú šírku kádru, kvalitu kádru a podobne. Potom sa pozrieme na kontrakty. My to pravidelne riešime v Inter Miláno a hlavne tých talianských tímov asi najviac, pretože vieme, že oni pravidelne majú nejaké problémy s konkurenciou na prestupovom trhu s inými, poviem to, ligami, alebo hlavne teraz Premier League. A opäť sa tam črtá jeden hráč, ktorý je dobre speňažiteľný a kontrakt mu pomaličky končí. Plus, my sme preberali vlastne v pondelok v Rozkecáno a jedného bývalého útočníka Interu a špekuluje sa taktiež s ním v súvislosti nielen s Realom Madrid, ale aj s Interom. Takže pozrieme sa ešte aj na neho. OK. No a samozrejme Vilko píše články na Hero, jak už víte. A čím začnem pro YouTubery? YouTube klasika. Tabulka, prestupy, odchody, očakávania, vstup do sezóny. Už to všetci poznáte, takže môžeme asi rovno začať. Yes. Začneme teda tabulkou Série A, alebo vlastne tým vstupom Interu do sezóny. Aktuálne teda 13 odohraných zápasov s tým, že Interu teda patrí prvá priečka v rámci Série A. 32 bodov, na druhom mieste máme Juventus, 30 bodov, no a potom už tam je nejaká priepasť, ACčko, 6 bodová strata na Inter. A tak ďalej môžeme ísť ďalej. Neapol, AS Rím, Atalanta, Fiorentina. Ale to už je veľmi vzdialené s Interom. Vieme, že vlastne pre nás včera, ktorý sme na Discorde, sa odohral vlastne zápas medzi Interom a Juventusom. Ten skončil 1-1. K tomu zápasu sa ešte nejako dostaneme pomaličky, ale určite aj to stojí za zmienku. Michal, ak by som sa opýtal, ako si zakal spokojný s touto sezónou? Minula teda nepriniesla Scudetto, ale priniesla ten úspech v Lige majstrov, k tomu sa ešte dostaneme. Ale asi zatiaľ naplnené očakávania, nie? Vzhľadom na túto kvalitu tímu. Určite áno. Určite zatiaľ sa sezóna vyvíja v podstate podľa predstav, možno že aj nad očakávania. S tým, že káder sa celkom vhodne doplnil a tým, ako by sa poučil z minulej sezóny, kde strácali body v domácej lige so slabšími súpermi na úkor Ligy majstrov. Tentokrát Inzaghi trošku otočil stratégiu a silnejšiu zostavu vlastne necháva hrávať na domáce zápasy a tým pádom tam zatiaľ Inter strátil menej bodov, vďaka čomu je v pozícii lídra a zároveň to stačilo na to, aby si predčasne zabezpečili postup do 8 finále Ligy majstrov. Mm. Luky, ak sa pozrieme na tabulku Serie A, Inter aktuálne teda, ako som už vrával, 32 bodov, druhý Juventus. Teba sa opýtam tak všeobecne otázku, prekvapuje ťa pozícia Interu, alebo poviem to možno aj nejaká, okrem Juventusu, slabšia konkurencia v úvode sezóny? Tak ako
postavení Interu mě nějak jako nepřekvapuje, tak i před sezónou jsme určitě očekávali, že Inter bude jeden z hlavních jako favoritů na titul. Určitě jsme čekali výš Neapol. A naopak asi jsme nečekali zas tak vysoko Juventus. Mm. Takže, ale určitě mě nepřekvapuje to, kde je Inter. Já si myslím, že jsem před sezónou říkal, že by měl jít o titul Neapol a hned v závěsu byl jakoby Inter. Takže není to nic, že by mě to nějak jako překvapovalo nebo něco takového. Čiže zatím teda spokojnost se sezónou Interu. Vím, že mě fandíš, ale... Jo, ale tak je to podle mě takový něco jako určitě pozitivní, jako vlastně jako velmi pozitivní. Bylo očekávané, že budou hrát nahoře, minimálně tu top 3 určitě a je samozřejmě pozitivní, že jsou první. Michal, za kým cílem v rámci série A se išlo do sezóny? S tvojím alebo nějakým klubovým, který se nějako šíril médiami? A v podstatě moje cíle se celkom zhodují s tými klubovými, které tako... Mužstvo sa tým ani netají tento rok, že Inter by určite chcel získať 20. skudeto a pripísať si druhú hviezdičku nad znak. Mm. Takže primárny je titul v talianskej lige. V Lige majstrov je samozrejme dobré, že sme postupili ďalej a tam je to vždy aj o šťastí, aj o veľa iných faktoroch. Tam môžeme v podstate zase len prekvapiť. A domáce poháre nebudú až takou prioritou, ale tiež očakávam, že tam Inter pôjde vysoko. Mm-hmm. Luky, hlavný konkurent podľa teba v rámci série A? Jako zatím to vypadá na Juventus, že jo? Což jako přece se by jasný kdo moc neřek. Ale uvidíme i co lednový přestupák, přece jenom už se nám to blíží, je to prostě za měsíc, už začínají přestupy, uvidíme, jestli někdo někoho dotáhne, přece jenom ACčko, kdyby dotáhlo nějakého toho útočníka, nevím, jestli chcem zmiňovat jména, ale kdyby dotáhli nějakého útočníka, který bude dávat góly, tak by se ta situace taky jako hodně změnila. Takže primárně si myslím, že ten Inter, teda, že ten Juventus s AC, ale je to prostě italská liga, tam se to může za během jednoho měsíce se to může totálně protočit. Mm. Ty první týmy jsou fakt vyrovnaný a viděli jsme, že minulý rok byla Napoli totálně suverénní, ale to jsme obrovský propadák oproti minulýmu roku. Mm. Takže, ale to neznamená, že tu formu nemůžu zase chytit, že jo, vymění trenéra, blablabla, takže... Už ho vymenili trenéra. No, takže prostě otázka, jak se jim to třeba jakoby sedne s novým trenérem a tak, no, takže tak, teď já si nemyslím, jo, já si vůbec nemyslím, že je to jako o dvou nebo o třech týmech v Itálii, ale to jako prakticky každý rok je hodně podobný. Minulý rok byla výjimka s tou Neapolí, že úplně ustřelili, ale jinak je to jako hodně podobný, že těch týmů tam bojuje víc a až nějaký únor, březen můžeš říct, že o to bojují třeba dva, tři. Mhm. Michal, tvoj pohľad nejaký na konkurenciu? Ako zatiaľ vidíš ten boj o titul? Kto podľa teba je takým, že hlavným konkurentom Interu, alebo celkovo tvoj pohľad na konkurenciu, že ako sa im darí, či si nejako prekvapený s tým, kde sa aktuálne nachádzajú a tak ďalej? V rámci konkurencie mňa prekvapil Juventus čiastočne, pretože vzhľadom na to, aké mali problémy opäť v rámci podvodov, či už v klube, alebo medzi hráčmi, prišli vlastne o Pogbu, prišli o Fagioliho, tam sa im rozpadlo aj vplyvom zranení skoro celý stred pola. A tak som nečakal, že sa im bude až takto dariť. Navyše aj z ich fanušikovského tábora sú také hlasy, že hrajú odporný futbal. Ale napriek tomu sa im darí vyťažiť z minima maximum. Jednoducho tam ukopali neviem koľkokrát 1-0. A k zápasu s Interom sa ešte dostaneme, ale tiež ako jednoducho dokázali vyťažiť veľmi veľa bodov z veľmi, no, keď to pekne poviem, tak pragmatických výkonov. A určite im pomáha to, že boli vyradení z európskych súťaží, vďaka čomu sa môžu sústrediť iba na ligu. AC Milano, veľké množstvo zranení, to ich určite limituje. A čakám, že keď sa im niektoré tie opory vrátia a rozšíri káder, takže môžu ísť ešte hore. A Neapol, myslím si, že tí totálne doplatili na zlú voľbu trénera. Rudy Garcia jednoducho nebol vôbec vhodný tréner pre Neapol a teraz už sa im tam vrátil Staronovi
Walter Mazzari a s ním čakám, že aj Neapol by mohol ešte stúpať. A zvyšné týmy, no, rímske týmy sa trápia, Atalanta, Fiorentina budú tak tie 5. 6. miesto bojovať, takže tam nečakám, že by išli nejak vyššie. Mm-hmm. Môžeme ostať pri tom zápase s Juventusom, to bol vlastne nejaký priamy súboj o prvé miesto, my sme to aj s chlapcami streamovali alebo sledovali spolu na Discorde. Zápas taký asi, ako som popravde očakával, že veľa futbolovej krásy aspoň podľa mňa nepriniesol, hlavne zo strany Juventusu. Tí hrali taký ten svoj typický klasický pragmatizmus, Inter lepší na lopte. Osobne teda nás najviac teda asi všetkých bavil Barella. Ten podal fakt, že vynikajúci výkon. Tak ako hodnotíš tento zápas vlastne s priamým konkurentom o titul? Na tento zápas sú také dve roviny, dva uhly pohľadu. Na jednu stranu z hľadiska tabulkového postavenia je bod dobrý, pretože sme sa udržali na prvom mieste a dlho to bol v podstate taký remizový zápas, že dalo by sa povedať, že viac menej zaslúžená remíza. Na druhú stranu dosť dlhú dobu nebol Juventus v takom zlom rozpoložení, že by bol tak ľahko zdolateľný a opäť mali v zápase jednu strelu na bránu a dali z toho ten jeden gól a dokázali ubraniť remizu, takže mali sme na tie tri body a je škoda, že sme to nedotiahli do víťazstva. Bola to vyslovene taktická bitka dlho a tam bolo vidno, že obidva týmy hrajú v rovnakom rozostavení, boli na seba dobre pripravení, po ihrisku sa jednoducho pohybovali tie hráči stále vo dvojičkách, bolo tam minimum priestoru, čakalo sa na individuálne chyby. Inter bol síce viac na lopte, ale väčšinou si len posúval zľava doprava, jediné riziko, nejaké náznaky šanci tam boli, keď to niekto dokázal nejak zrýchliť proste nejakou prienikovou prihrávkou alebo individuálne. A jedno šťastie pre Inter je, že dokázali pomerne rýchlo odpovedať na ten úvodný gól. Pretože keby čím dlhšie by Juventus vyhrával, tak tým by to bolo s nimi ťažšie. Oni toto vedia potom jak udolovať. Tak tým sú samozrejme známi. Jednoducho zavrie to a dovidenia. Ako vravíš, jedna strela na bránu v druhom polčase, dokonca teraz v Rekiči nie, Inter ani nevystrelil, ani jeden strelecký pokus. Ale čo je možno ešte také, že paradox, alebo čo je možno vtipnejšie, tak Inter vystrelil na bránu iba raz, aj celkovo iba raz. Takže to len nejako demonstruje ten druhý polčas za tú, poviem to, nejakú taktickú bitku. Aspoň to sú teda oficiálne štatistiky podľa FlashScore. Luky, my vieme, že vlastne Inter teda v minulej sezóne sa dostal do finále Ligy majstrov. V takomto pohľade možno jednak, že ako možno spätne hodnotíš ten úspech? Či toto bude práve nejaký ten highlight toho týmu, alebo podľa teba ten tým ešte môže ísť nejako vyššie? A možno z takého ešte ďalšieho hľadiska, že čo tento úspech podľa teba mohol dať hráčom, ktorých tu ešte stále vidíme v týme, že jednak, neviem, Dumfries, Bastoni, Lautaro Martinez atď. A jako, že by šli výš a vyhráli Ligu mistrů, je podle mě, nechci říct úplně nereálný, ale na 99% se to nestane. To je možno blbo položená otázka, jakože asi to, že se tam dostali do finále, je trošku možno prestrlené, ale či dokážu takéto úspěchy, pojem to nějako tak, jakože pravidelně nějako opakovat, alebo, že, lebo víme, že tak blbo položená otázka, že keď pověš, že zopakovat, tak alebo ještě něco lepšie, tak to už iba vyhrať, ale nejako tam pravidelne možno by a udržať ten status, alebo to bol výstrel? Jako za mě jedině při velmi příznivém losu, jaký měli třeba ten minulý rok. Mm-hmm. Jako samozřejmě, pokud dostanou takhle příznivý los, a i tak museli samozřejmě postoupit přes ty týmy, jednoznačně, jo? Ale ten los byl jakože extrémně příznivý. A prakticky kdokoliv by se tam dostal z té druhé strany, z té strany, kde byl Inter, tak pro všechny ty týmy by to bylo absolutní maximum. Mhm. Takže nerádiš jako nemyslím, Inter na nějaké popredné příčky v rámci nějakého evropského rebríčka týmu? Záleží, co budeš jako popřední příčky, ale neočekávám, že by se měli v blízké budoucnosti dostat znova do finále. Aha. Jo, jakože jasně, já neříkám, můžou se dostat klidně letos do semifinále, jo, ale prostě hrozně záleží na losu. Nevěřím tomu, že když dostanou nějaký tým z
Bayern. Prostě Bayern, Paříž, Real. Nějakých Angličanů. Jo, prostě týmy z Premier League. Když vynechám jakoby třeba Newcastle, tak nevěřím tomu, že by jako měli jít dál přes tyhle týmy. A už vůbec ne, že by třeba jeden ještě takovýhle silnější by porazil, ale už vůbec nevěřím tomu, že by měli vyřadit jako dva třeba tady z těch jako silnějších týmů. No, to by... A napřík tomu, že vlastně vstup do sezóny mali fantastický, mají výborného Lautára, výborného Markusa Turema, sadlo si to celé celkom dobré. Jsi skoro skeptický. Jo. OK. Michal, ako to vlastně, ako vnímáš ty to aktuálně? No klidně pojď. Jenom k tomu ještě dodám, jsem skeptický v rámci Evropy, ne v rámci italské ligy. Tam jim věřím a myslím si, že jako vyhrajou titul. Ale podle mě ta kvalita té ligy mistrů jako je jinde, než jakou kvalitu musíš nabídnout, abys vyhrál Serie A. Mm-hmm. OK, rozumím. Michal, ako aktuálně ty vlastně hodnotíš vzhľadom na nejaké tie európske štandardy tých top tímov, ako sme už vymenovali, neviem, Bayern a neviem, tie anglické týmy a tak ďalej, Inter, že je podľa teba ten úspech, ktorý ste urobili minulú sezónu, taký, že náhodný, alebo je to nejaká, poviem to, výsledok nejakej práce dlhodobej, alebo ako to vnímaš? Ja to vnímam jednoznačne ako výsledok dlhodobej koncepčnej práce, kde na to, s akými obmedzenými finančnými zdrojmi klub pracuje, aby si udržal to finančné zdravie a zbavil sa problémov s finančným fair play a tak ďalej, tam je to všetko na dobrej ceste. A napriek tomu jednoducho v domácej lige sa vypracoval na vrchol určite, opäť medzi favoritov na titul, a v Európe v podstate ten finálový zápas poslednej edície Ligy majstrov je taký celkom pekný symbol celých tých šancí Interu. Jednoducho hrali sme finále s Manchester City, čo je bez pochyby najlepší klub európsky momentálne, ten najsilnejší, a neboli sme ďaleko od toho, aby sme ten zápas vládli, pretože talianský futbal všeobecne a všetky tie talianské kluby, to nie je len o tých menách a vysokých cenovkách, čo sa teda v tom hype okolo Premier League, jak sa to točí, ale jednoducho to je taktická príprava, to, že tie týmy vedia pracovať ako jeden celok, že takticky zvládajú tie zápasy lepšie než mnohí iní. A dovolím si tvrdiť, že s výnimkou City, Realu, Bayernu, tak nie je tam veľa takých tímov, ktoré by som považoval že za extrémne ťažko zdolateľné. Ani súčasný Paris Saint-Germain. Ja s tým popravde trošku súhlasím, že ak by sme to hodnotili na základe toho, čo vidíme teraz, tak zás ťažko nejako vyťahnuť nejaké týmy, ktoré by boli úplne v top forme, alebo ktoré by som označil pre Inter za neporaziteľné. Zvlášť, ak teda vidíme ten Inter, že má celkom dobrú formu, majú výbornú ofenzívnu dvojicu, ktorá si sadla neuveriteľne, to je teda ten Marcos Turema a Lautaro Martinez. A navyše, ako ten tým si prešiel pomerne veľkou obmenou, k tomu sa dostaneme za chvíľu, prišlo strašne veľa hráčov, niektorí kľúčoví hráči odišli a dá sa povedať, že Lautaro, ok, Turem, ten je vlastne hráč, ktorý je nový, ale sadol si vynikajúco, a potom tam máme taký ten trojlisto, ktorý teda vlastne ostal nezmenený, to je vlastne Hakan, Barella, Miki, obrana vlastne pozmenená, ale Di Marco, taktiež hráč, ktorý teda ostal, Dumfries, taktiež ostal, čiže ja si myslím, že to s Interom nemusí byť až tak zlé, ale uvidíme teda, samozrejme, máme ešte kopec času do Ligy majstrov, takže asi tak. Ak sa teda pozrieme, Michal, zatiaľ na nejaké individuálne hodnotenie hráčov, tak ja už som tu vypichol teda Markusa Turema, ktorý sa teda aklimatizoval veľmi rýchlo. Koho ďalšieho by si nám ty tak vypichol ako fanúšek Interu v tejto sezóne? No medzi posily úplne ako najlepšie hodnotíme Turema a Pavarda. Jednoznačne dve najlepšie posily, ktoré sa fakt chytili pomerne rýchlo a stali sa hneď oporami a členmi základnej zostavy. A mimo nich sú to všetko skôr také kvalitné doplnenia lavičky, rozšírenie kádru, ale v podstate nejak vyloženie nesklamal nikto.
A z tých takých klasík, ktoré teda už boli v týme dlhšie, tak koho tak chváliť, koho tak vypichnúť, pretože my tu máme silnú komunitu, hlavne teda fanúšikov Premier League a potom fanúšikov Realu a Barcelony. Talianské zoskupenie máme také na Discorde trošku slabšie. Tak koho by si tak ešte vypichol z tak Interu? Určite nesmieme opomenúť Dimarka, ktorý momentálne je schopný hrať na úrovni jedného z najlepších ľavých wingbackov, myslím si, že všeobecne v Európe. S tou jeho lavačkou, s kopacou technikou, aký je rýchly a agilný, fakt ako jeden z najlepších wingbackov, vynikajúce výkony. Potom, no, stred pola je silný určite, Hakan Çalhanoğlu hrá vo výbornej forme, premenil zatiaľ všetky penalty, ktoré kedy kopal za Inter a v podstate dobre sa aklimatizoval na tej pozícii šestky, ktorú predtým nehrával, ale potom ako sa Brozovič zranil, tak ho tam Inzaghi stiahol a to už bolo asi v polke sezóny minulej a odtedy v podstate hráva tam a je tam možno ešte lepší, než keď hrával vyššie. Takže Hakan Çalhanoğlu určite výborne a v podstate aj obranné zloženie funguje dobre. Aj samotný, a Jan Sommer takisto, ďalšia posila. Bol som trochu skeptický, keď mal prísť do Interu vzhľadom na vek a že robil dlho len dvojku v Bayerne, ale veľmi dobré výkony podáva. Aj si celkom rýchlo zvykol na to, že brankár Interu musí vedieť dobre hrať nohami a často rozohrávať. Luky, Michal tu spomenul vlastne ten prelet Hakana na šesku, to je niečo, čo už sa objavilo aj na našom čeke na Discorde, že to treba určite nejako vypichnúť. Tak je to pre teba prekvapenie, že Hakan sa z takej tej, poviem to, desiatky, niekedy až krídla, nakoniec dostal na šesku v Taliansku a patrí k najlepším hráčom? Tak on už nieco podobného sa skúšal Conte s Eriksenem, ešte ako dávno. Ale on potom přišlo buď to zranění, anebo přišlo to mistrovství světa, teďka nevím. To bylo to mistrovství, kde se mu stalo to s tím dýcháním, mám pocit, že jo. Takže něco podobného už zkoušel, ale to nemění nic na tom, jakože to je pro mě určitě obrovský překvapení. Jakože by Hakan jednak hrál na šestce, že by ho tam vůbec někdo zkusil, že to by mě třeba absolutně nenapadlo. A zároveň, že tam i hraje fakt dobře, takže to pro mě je určitě obrovský překvapení, protože nemám ani Hakana zapracovanýho jakoby v tom, že by to byla nějak brutálně pracovitá šestka. Mm-hmm. Tak víme, že v Taliansku se často hrá takovou tu tvorivou šestku, Jorginho style. Jo. A evidentně jako sedí mu to skvěle, takže zajímavý a podle mě i tohle jako dokazuje, že minimálně Inzaghi ví po taktický stránce, jako co dělá. Protože tohle tě nenapadne, prostě když to řeknu blbě, Solskjær by to neudělal. Mm-hmm. Chápeš? Prostě no, musíš mít nějaký taktický jako know-how, abys podobné věci si vůbec dovolil zkusit a potom zároveň, aby ti ještě i vyšly. Mm-hmm. Já tak pro nějakou korektnost Rado tam dobře vypichol. Ja som si to aj neuvedomil, že vlastne Sommer prišiel do Bayernu iba v januári ako dvojka do Bayernu a vlastne on tedy chytal v Gladbachu. Čiže to on tak, aby sme... On inak vôbec nebol dvojka, on chytal v Gladbachu. Bol zranený. No práve áno. Takže to len tak, aby sme to trošku dali na tú správnu mieru. Ak sa teda pozrieme na to, čo sa udialo v Interi počas prestupáku, tak ako som už povedal, alebo ako Michal povedal, prišlo pomerne veľmi veľa hráčov na to, že vlastne Inter je, alebo že má stále Inter vlastne status toho finalistu Ligy majstrov, že toto je také celkom, by som povedal, netypické, že si vo finále Ligy majstrov a takto obmeníš kádr, lebo toľko hráčov príde. Nejako sa teraz vymenujem to, čo vlastne prišlo. Najdrahšia posila bol Benjamin Pavard za 30 miliónov, ďalej prišiel Aslani, Bisek, Sommer, Fratesi, Acerbi, Cuadrado, Marcus Thuram, Alexis Sanchez, Davy Klaassen, Carlos Augusto, Marko Arnautovič. Niektorí hráči prišli zdarma, niektorí hráči prišli na hosťovanie, niektorí za nejakú finančnú čiastku, tam to môžeme rovno okresať na peticu. Acerbi, Sommer, Bisek, Aslani a Pavard. Michal, ako si bol vlastne spokojný s tým, možno vzhľadom aj na odchody, ktoré taktiež budeme rozoberať, že ako vlastne Inter
posilnil mužstvo. Ja som bol spokojný, v podstate to ešte dodám, že teda napríklad Aslany už bol v kádri, akurát ho Inter teraz už odkúpil natrvalo, takisto Acerbi. Odkúpil natrvalo. Tí už sú dlhšie v Interi. V rámci posilnenia kádra jediné, čo ma sklamalo, bol útok, kde sa hovorilo o všelijakých zaujímavých menách a nakoniec sa akurát vrátil staronový Alexis Sanchez, ktorého ešte som schopný akceptovať, ale potom prišiel Marko Arnautovič a to pri všetkej úcte, aj keď zapadol dobre do kádra a snaží sa, potom ho zase zastavilo zranenie, ale on nemá, myslím si, že hernú kvalitu na hráča Interu. Takže tam hrozí, že ak by sa zranil jeden z dvojice Lautaro Thuram, tak môže mať Inter v útoku veľký problém. Mm. Tak Inter bol známy, že vlastne vždycky hral na trochu útočníkov a že poviem to, boli tam takí, že traja pomerne dobrí a ten čtvrtý bol taký, že do partie, inými slovami dáme tomu, že Korea. Teraz to je také, že je tam Thuram, Lautaro a potom Alexis Arnautovič. Luky, črta sa to nejaký možný problém? No a neměl náhodou Arnautovič jako docela dost dobrý čísla v té Boloně? Mával. V minulé sezóně dal 10 gólov za 21 zápasů a předtím dal 14 gólov. Však víme, že i United ho jeden čas chceli. No právě, jako jinak bych o tom ani nevěděl, že? Ale právě jak se o ní zajímalo, tak mně právě přišlo. Jako samozřejmě nevím jak hraje, že Inter jako nesedu, ale... Ale tak to odohral jenom... strašně málo, víš, jakože nějaký 150 No jasně, a mě zároveň i teda překvapil jako návrat Alexise. Jako určitě mi to překvapilo, když jsem viděl, že se vrací jako do Interu, ale evidentně to prostě bylo, že OK, je za free, potřebujeme rozšířit prostě útok a nikdo jiný jako není k dispozici, jako pojďme vzít, no. Mm-hmm. Ale jakože ta alternativa, že Alexis a Arnautovič v porovnání asi teda s Thuramem a Lautarom. Ne, určitě by tam jako měl být ještě jako jeden útočník na druhou stranu, co by AC dalo aspoň za jednoho taky útočníka. Mm. Jasně, jiný systém a tak dále, ale jako nikdo prakticky nemá jako dva kvalitní útočníky v sérii A. Mm. No. Většinou tam mají prostě jako jednoho, no. Ale to je i tím systémem, že samozřejmě ostatní týmy hrajou na jednoho, no. Většinou. Možno AS Rím ještě na dvoch bychom tam věděli asi dvoch nájsť. Každopádně Alexis teda v minulé sezóně dal 14 gólov za Marseille. To nie je za zlé číslo. Otázka, či to dokáže vlastne pretaviť z pozície nejakého záložného útočníka alebo z nejakého backupu aj v Interi. Môžeme povedať, že vlastne ten tým fakt prešiel veľkou obmenou. Ja by som sa ešte ale zastavil pri Markusovi Thuramovi. Michal, je to hráč, ktorého ste nejako hľadali? Alebo možno by som to dal aj tak do... Nechcem sa veľmi púšať do Lukakua, alebo toho, že vlastne ho nepodpísali a tak ďalej, ale asi môžeme skonštatovať, že zaplátal tú dieru Markus Thuram viac než len dobre. Jednoznačne áno, to ako vďaka Bohu, že to dopadlo tak, jak to nakoniec dopadlo, pretože počujeme sa? Áno. To tu nejaké zvuky robí. Jednoznačne zaplátal tú dieru dobre a rozhodne je lepšou alternatívou, než bolo Lukaku. My sme už dlho sledovali Thurama. On mal prísť do Interu už dávno predtým, nepamätám si presne v ktorej sezóne, ale je to už dlhší čas, čo ho Inter sleduje. Akurát, keď sa už jednalo o neho, tak sa zranil. Takže potom z toho prestupu zišlo a preto prišiel až teraz. Ale je to tak pohyblivejšia alternatíva. Je to oveľa technickejší hráč než Lukaku. Jednoducho Lukaku bol taký tank, ktorý keď bol vo forme, tak sa rozbehol, išiel a dobrá obrana ho vedela zastaviť, horšia nemala šancu. Thuram je oveľa flexibilnejší do viacerých zápasov a výborne si rozumie s Lautarom. Mm-hmm. Luky, Markus Thuram, to je hráč, ktorý vlastne my sme od času tak aj vyťahovali, že zdarma ho podpísať je celkom fajn alternatíva. Možno sme nečakali, že to bude zrovna Inter, ale my tam vieme aj také trošku pozadie, že ten Inter mu akože fakt dobre zaplatil a možno, tak stavili, by som povedal, na jednu kartu, že proste OK, Lukaku nie, musíme priniesť niekoho top, lebo bude prúser. A vyšlo im to. Otázka, že keď to tak porovnáš, že to, čo zatiaľ Thuram predviedol a koľko vlastne stál, alebo vlastne
myslím platovo, hej, vieme, že prišiel zadarmo, tak vyplatilo sa, keď to premením na čísla, 17 zápasov, alebo okay, 13 zápasov v lige, 4 plus 9, to je hodne dobré. Jako jo, ty čísla jsou samozřejmě skvělý a prostě on jak šel zadarmo, tak oni ho museli přeplatit s tím platem. Protože kdyby to neudělali, tak on skončí v Premier League, že jo. A mě upřímně teda překvapilo, že skončil v Interu. Já jsem čekal, že když právě bude za free, takže skončí právě v Anglii, ale když jsme potom viděli samozřejmě ten plat, tak už mi to dávalo smysl, jenom jsem si vůbec nedovedl představit, že by tolik jako někomu dal prostě kdokoliv v Itálii. Mm. Takže tak, ale za mě určitě se to vyplatilo, navíc ještě jak byl zadarmo, tak o to zase tam můžeš ořezat tu částku, takže i ten velký plat se podle mě i dlouhodobě vyplatí nebo vyplácí. Mm. Určitě ano. Ještě Gio vlastně doplnil, že... Ja som len chcel doplniť, že vlastne to bol obojstranný záujem, ono aj Turam už dávnejšie chcel ísť do Interu, a takže tam o to jednoduchšie sa s ním potom jednalo. Mm, ale samozrejme ten plat tak nejako tam vystrelil. Ešte doplním, že vlastne, ako Gio presne píše, že vlastne Turam aj vyrastal v Taliansku, takže aj nejaký vzťah možno k Ukrajine a tak ďalej tam určite bol, takže možno aj preto si zvolil práve Taliansko. Aby som nejako ešte zosumarizoval tie nákupy, tak som si nejako dohľadal tie čísla, že kto koľko toho dohral a tak ďalej. Pavard zakal 6 zápasov v rámci série A, aktuálne je zranený, ale vieme, že že to je vlastne náhrada za Škriniara. Aslany, teda hráč na lavičku, ako povedal Michal, už sme ho v minulej sezóne videli v drese Interu. Prišiel aj Bisak, ten zakal toho veľa neodohral. Fratesi, ten hlavne teda hráva v tej rotovanej zostave v rámci Ligy majstrov. Acerbi, tak ten hráva dosť, vieme, že to je skúsený borec. Zomer jednotka, Turem rozprávali sme. A potom prišli hráči ako Klásen, ktorý aktuálne teda hráva iba skoro z lavičky, alebo nehráva vôbec. Carlos Augusto prišiel ako alternatíva na ľavého wingbacka za Dimarka. Arnautovič, už sme o tom rozprávali. Alexis taktiež niečo odohral v Lige majstrov, ale zatiaľ je to veľmi málo. No a keď sa pozrieme práve na tú základnú jedenásku, tak tá väčšinou teda pozostáva z hráčov ako Zomer, Darmian, Devry, Bastoni, Dumfries, Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan, Di Marco, Turem, Lautaro. A to je to, čo som vravel, že hoci hráčov veľa prišlo, tak tá základná jedenáska sa až tak výrazne teda nezmenila. Môžeme to skonštatovať. Prakticky z nej vypadol Škriňar, Onana a práve Lukaku. Luky, čo vravíš na takú tú taktiku Interu, že fakt veľa hráčov teda prišlo, ale môžeme aspoň teraz zatiaľ konštatovať, že to sú hráči skôr do rotácie, na rozšírenie kádru alebo na zvýšenie nejakej kvality. Mm. A ako už povedal Michal, niektorí z nich nastupujú práve v Lige majstrov, aby ten tým nejako prirodzene rotoval a tí hráči neboli preťažovaní. Ale tá základná jednotka ostala. Vlastne zatiaľ tie náhrady sa javia všetky ako veľmi kvalitné, môžeme skonštatovať. A to je za mňa aspoň nejaký ďalší argument, že prečo by to v Lige majstrov nemuselo byť až tak zlé, ale nebudem ťa presviečať o opaku. Ne, nechápu, a oni ty odchody byly vlastně vynucený, že kdyby Inter sám mohl rozhodnout, tak určitě že Škriniára ani Onanu v žádném případě nepustí a nebejt toho jednání Lukaka s Juventusem, tak i jeho by si rádi nechali. Takže oni podle mě neměli v zájmu měnit vůbec nikoho, akorát Škriniár nechtěl podepsat smlouvu, Onana to byla podle mě až moc finančně výhodná nabídka. Souhlasím. Takže proto ho pustili. A potom Lukaku, tam jsme říkali, že jo, jednání s jiným klubem, jinak ten přestup už jako byl skoro na dobrý cestě, aby to dopadlo. Ale pak se to zrušilo. No. Takže to byly vlastně jako hodně vynucený náhrady, a co se týče toho, že přišlo hodně hráčů, ale ne do základní sestavy, tak to zase odpovídá tomu, že i kvalitě jako těch hráčů, že vlastně u žádného z nich si neřekneš, ty vole, tak ten sedí, a to jsem nečekal. Mm-hmm. Víš, že není to, já nevím, třeba ten Turam, že by přišel a najednou by mu to tam vůbec nešlo a seděl by. Mm-hmm. Víš, chápem. Takže podle mě ty hráči, víš, neříkal jsi, že OK, tak přijde Arnautovic s Alexisem a posadí Lautára.
No jasné, ale zase na druhej strane Inter mal v minulosti práve problém s tou šírkou kádru. Vieme, že tam a práve to je určite dobře, to je určite dobře, že ako tu mají ten kádr širší, že prišli nejakí hráči do šírky kádru. Otázka, či sa chytia. No. Otázka, či se chytí, otázka, kolik dostanou příležitostí, jakou mají kvalitu a tak, ale určitě je dobře, že tam mají víc variant. Uh-huh. Michal, já už jsem povedal, že vlastně tí traja hráči, povím to skoro až kľúčoví, dá se povedať, odišli vlastně z Interu, čiže to bude ona náš Škriniar, alebo právě Lukaku. Ale potom vlastně ta šírka kádru byla doplněna, tak já se také spýtam, že je aktuálně teda Inter viac pripravený súťažiť práve v sérii a v Lige majstrov? Pretože vlastne tí okrajoví hráči týmu sa vymenili, prišli noví hráči. Je ten Inter kvalitnejší, čo sa týka tej šírky kádru a možno aj tej základnej jedenáctky, ako v minulej sezóne? Alebo tam ja si myslím, že je určite kvalitnejší. Ako, mal som veľké obavy z toho odchodu Onanu, ale ukázalo sa, že sa to naozaj oplatilo, lebo za tie peniaze to bol dobrý obchod. A zároveň Sommer síce nemá až takú luxusnú tú rozohrávku nohami, ale stačí to a zároveň v každom tom zápase spraví jeden ten zákrok navyše, niečo také kľúčové, jednoducho obhají si tú pozíciu a Pavard je lepšia verzia Škriniara, futbalovejšia a Thuram Deto v porovnaní s Lukakum, čiže tam výborné náhrady a tá lavička bola väčší problém, než tá základná zostava v minulej sezóne, takže správne sa Inter posilnil skôr do tej šírky kádra a tam všetci tí hráči, ktorí prišli, tak si dovolím tvrdiť, že sú lepší než tí, čo sedeli na lavičke v predošlej dobe. Tak si treba spomenúť, že za Inter hrávali takí borci ako Gagliardini, o ktorom som vždy tvrdil, že ten hrá s tehlami na nohách, takže chvála Bohu, že takýchto hráčov sa Inter zbavil a máme tam šikovnejších hráčov. Vecino, ešte ako vypichli niektorí naši fanúčkovia na Discorde, tak to boli tiež hráči, ktorí tam chodili z lavičky. Určite si viem predstaviť, že práve títo borci, ktorí prišli, budú asi kvalitnejší, alebo aspoň to sú hráči, že proste OK, tak nezamiešajú to v základe, ale od Gagliardiniho, od Vecina nikto nikdy nič nečakal, už. A práve tí noví borci môžu niečo ukázať, niečo priviesť. Ja by som ešte doplnil, že ako správne Gio povedal, tak asi od Fratesiho sme ako jediného čakali trošku viacej. Tento týpek bol akože celkom hypovaný a zatiaľ teda nám toho až tak veľa neukázal. Ale asi môžeme to hodnotiť celkovo ten prestupák pozitívne. Slovenský fanúšik určite vyrušila správa, že Pavard futbalovejší ako Škriňar. Ako to myslíš? Oni sú, obidvaja sú vysokí s dobrou pozičnou hrou, ale všetci vieme a vidíme, že jednoducho Škriňar nie je práve najrychlejší obranca. A aj takouto šikovnosťou futbalovou jednoducho Pavard je o level vyššie, si dovolím tvrdiť. Čo týka týka prihrávok a podobne? Áno. Alebo takej tej futbalovej, techniky jednoducho. Tak Škriňarová silná stránka, hlavne keď Škriňar je jednoducho Škriňar je jednoducho také kladivo a on keď mal proti sebe nejakého šikovného a fakt rýchleho, tak mal problém a Pavard toto ustojí. Mm-hmm. Yes. Luky, ty si súhlasíš, že tento Inter je lepší ako ten Inter v minulej sezóne? Či už to budeme hodnotiť nejako overallovo, alebo tú základnú jedenásku? Kľudne si to môžeš vybrať. Alebo to rozdeliť. Hmm. Jako posunění té lavičky je určitě důležitý. Ale podle mě si budeme muset počkat, jak to bude vypadat i v té druhé půlce sezóny. Jako potenciálně by to mohlo být lepší, protože ty náhrady přišly fakt výborný. Hmm. A prakticky jako Lukaku neměl úplně čistý základ, protože hrál hodně Džeko minulý rok. Jo. Tak Lukaku to mal nejaké zranenie a tak ďalej. Áno, Lukaku bol dlho zranený. No. No, takže asi se s tím dá souhlasit vzhledem k tomu, že ten základ je podobnej, hodně. Hodně podobnej. Ale je silnější lavička, takže asi se dá říct, že je Inter silnější, ale neřekl bych, že nějak markantně, nebo že je to nějaký brutální rozdíl. To ne, ale o trochu asi jo. Mm, a tak určitě možno si to nějako viacej sadlo, alebo viacej sadne.
Predsa je to podporené nejakým možnou úspechom, nejaká psychická vzpruha a tak ďalej. Takže asi sa dá s tým súhlasiť, že to bolo, by som povedal, že celkom dobre zvládnuté, aspoň zatiaľ to tak pôsobí, či už teda náhrada za Lukaku alebo práve za Onanu alebo za Škriniara. Vieme, že Pavard na pozícii toho pravého stopéra, to je ten post, ktorý sme už vždycky tak prijali, že proste Pavard musí byť pravý stoper v trojčlenej obrane a tam bude vynikajúci. Mm-hmm. Len ho nedávaj keď na pravého beka, pretože to nám vždycky tak trošku vadilo, hlavne v tom Bayerne. Takže určite môžeme skonštatovať, že aj napriek tomu, aký má Luky Inter ten malý budget, tak opäť dokázali s tým nejako ne, tohle je skvělý. Vybalancovať. To, jak pracujú s tým, tak to je samozrejme fantastický. Mhm. Jako představa, že třeba Manchester United pracuje s tímhle budgetem, tak se stoupí, ty vole. Mm-hmm. Takže že samozřejmě, jako to jak pracují s tím budgetem, to je skvělý, no. To je jako, za to zase klobouk dolů, protože nahradit Škriniára tak, že za ní nedostanou ani korunu, nahradit Lukaka tak, že za ní nedostanou ani korunu, a vlastně jediný z těch tří klíčových hráčů, za kterýho dostali prachy, tak byl Onana. Mhm. Tak to je jako, to je až jako skoro neuvěřitelný, no. Mm-hmm. Samozřejmě vidíme, že Inter to často lepí právě tými zkušenějšími borcami, staršími hráčmi, a že tak to pravidelně nějako obměňa, ale vidíme, že že jim to prostě ide aj takýmto štýlom, hej, že možno tam nie je koncepčná práca štýlu Manchester City, že prostě nakúpi si a doplňaš, alebo Liverpool, alebo niekto. Oni to tak, dá sa povedať, že robia tak, akože lepia to. Ale lepia to veľmi tak rozumne. To môžeme skonštruovať. Souhlasím naprosto, no. Tam môžeme určite oceniť prácu Bepeho Marotu. Michal, ty a Bepe Marota? Asi dobre, nie? Ja som dokonca čítal, že aj mu bol predĺžený ten kontrakt v rámci Interu do nejakého roku 2026. Tam asi veľa kritiky nebude však. Jednoznačne to sú pre nás dobré správy, že predĺžil, pretože on stojí do veľkej miery za tým, za tou súčasnou podobou Interu. V podstate od jeho nástupu do Interu, tak sa celé otočilo, celé to smerovanie Interu do týchto lepších čias, a to je fakt čarodejník na tom futbalovom trhu. Ale chcel by som ešte zásluhy nejaké pridať aj trénerovi Inzaghimu, ktorý zase dokáže dosť čarovným spôsobom oživiť takú druhú mladosť v takých tých starších hráčoch, od ktorých sa to príliš nečakalo, či už Acerbi, Chytarian. V podstate to, ako hrá 34-ročný Chytarian, že nepustil do zostavy práve už spomínaného Frateziho, to tiež hovorí same za seba, lebo ináč ten Fratezi podáva dobré výkony a s ním v zálohe spolu s Barelom to je taká dosť dynamická dvojica a dobre sa na to pozerá, ale jednoducho Chytarian je poctivý do defenzívy, má aj nejaké čísla smerom hore, jednoducho tiež v 34 rokoch super výkony. A ešte jedno meno sme, myslím, nespomenuli, a to nemôžem obísť, a to je to, z ktorého som skoro ostal šedivý, keď som počul, že príde do Interu. Tak to je Juan Cuadrado. Dlhoročná opora Juventusu, a keď som mal povedať troch hráčov, ktorých som kedy ja najviac nenávidel, proste, že som to nemohol toho hráča ani cítiť, ani vidieť, tak to je Dybala, Pjanic a Cuadrado. A práve... Dybalu povedať v tomto podcaste, že nemáš rád, tak to je navražené. To je skandál, to je poslední skandál, podcast tady. To je skandál. Kurva, pája Dybala, ty vole. Dybala je proste, ako sa to povie, ikona. Ikona. Ikona tohto podcastu, to je na kriminál, ako píše Sivel, no. Áno, on je ikona, ako sa vedel hodiť na zem, ako keby ho postrelili práve. Ale. Tu řeči tohle. Marek, toto vystrihni. Přesně. A dej tam fotku, jak dej tam jenom takovej ten loop, jak jenom zvedá skude to 10x v řadě. Jako nemaj grát Dybalu, tak to je na kriminál. To je na kriminál. Yes. Ale to je skandál. Každopádne ten Cuadrado teda skončil v Interi a chvíľu hrozilo dokonca, že si moje obľúbené číslo 17 zoberie. Nakoniec zobral sedmičku. A Potom bol dlho zranený, ale keď hrá, tak ako je stále, má to v tých nohách, akože je to jeden z mála hráčov Interi, ktorý vie hrať 1-1 a to sme potrebovali na tom krídle, takže zase je to v podstate dobrý backup k Dumfriesovi.
A to je práve, že už sa s ním ráta iba ako s backupom a proste v tom je možno tá talianská liga alebo v ten Inter taký, taký zaujímavý, že fakt aj tí starší hráči, už keď ich možno nedáš takú tú, jak sa povedať, že hraj základ, tak ešte ti dokážu tam proste odviesť fakt dobrú robotu. A to je také celkom fakt zaujímavé. Pretože ja si neviem predstaviť, teraz rozprávam z pozície fanúšika anglické Premier League, že by som mal Cuadrada vo svojom týme ako čo i len backup na pravého wingbacka. To si fakt akože neviem predstaviť, ale vidíme, že v Taliansku to fakt proste funguje. To nie je iba príklad Cuadrado, ale to je XY hráčov, ktorí dokážu aj v tom staršom veku ešte v talianskej lige predvádzať top výkony. Takže, jo, máme Evansa, ako vravíš, ale... ale, vieme, že tam je ale. Takže, asi tak. A ešte sme zabudli pri odchodoch spomenúť jedno meno, a to je Marcelo Brozovič, ktorý teda odišiel do Saudskej Arábie. Tak ešte možno, Michal, nejaká krátka veta o odchode Brozoviča a o tom, ako vám chýba a či vám vlastne chýba. Keďže vieme, že on vlastne v tej druhej polovici sezóny tiež tam mal nejaké zranenie a práve to vytiahlo toho Hakana na pozíciu tej šestky. Tak čo o odchod Brozoviča? Je to presne ako hovoríš, že podobný prípad ako so Škriňanom, že bol dlho zranený a Inter si sa naučil hrať bez neho a nakoniec dokonca vlastne hral bez neho v zostave lepšie, než keď sa potom Brozovič na ihrisko vrátil. Aspoň v tej, čo sa týka tej poslednej sezóny. Tie predošlé, ako ja som mal Brozoviča rád a po takej ľudskej stránke, akože škoda, že odišiel proste slúžiť propagande politickej za peniaze. Takže on ma mrzí, že odišiel tak preč, ale po futbalovej stránke, akože ten Hakan je tam ešte lepší, lebo už tú poslednú sezónu bol Brozovič taký až príliš ležerný na tej pozícii. Tiež vek nezastaví a zase je to nakoniec asi takto lepšie, ak to je. Takže ty by sme mali nejaké odchody pre Egene, takovou všeobecnosti. Ešte sa vrátime možno k Onanovi, pretože na Hero aj z nášho pohľadu teda fanúšikov United, keďže tam teda prestúpil. No a len taký možno detail, že napríklad taký Džeko v Turecku aktuálne fakt váli a v 13 zápasoch strelil 10 gólov a pridal 4 asistencie. To len tak na zmienku, že opäť hráč, ktorý striedal možno lepšie zápasy s horšími v tom Interi, že vieme, že častokrát bol kritizovaný, častokrát sa chválil, ale proste jemu to hrozne páli a ja keby som mal vybrať, že nejakého sympatiáka z talianskej ligy, viem, že už tam teda nehrá, tak Džeko dlhodobá postava v talianskej lige, ale on išiel neuveriteľné bomby v tej kariére. A o tom sa možno... Dával góly fakt všude, no. Fakt dával všude góly a to je fakt akože klobúk dole, by som povedal. Hej, že Džeko, taká postava fakt, že nevýrazná, že možno niektorí ho majú fakt spojeného, hlavne teda s Manchesterom City. Ale fakt všakede prišiel, všakede dával góly. A aj keď sa pozrieme, alebo spätne by sme nejako rekapitulovali jeho kariéru, tak to je obdivuhodné. Takže toľko len taká malá pikoška k Džekovi, že stále mu to páli, stále mu to ide a stále je záruka nejakého počtu gólov. A ja som si teraz schválne ešte rýchlo otvoril Transfermarkt. No, keď sa pozrieme na sezónu 16-17, tak akože za Inter 37 zápasov v rámci Serie A, 29 plus 12, tak za to by sa nehambili ani poviem to marketingovo lepší alebo väčší hráči. Takže toľko ešte k Džekovi. A poďme teda ešte prebrať si hlavne teda poviem to asi tú najväčšiu hviezdu alebo najväčšiu postavu Interu alebo jednu z dvoch a nebude to Barella, bude to Lautaro Martinez, ktorý teda odštartoval alebo začal sezónu, poviem to, bravúrnymi výkonmi, 13 zápasov v sérii A, 13 gólov, 2 asistencie. Michal, Lautaro potvrdzuje už teda status z toho svetového útočníka alebo nie, pretože ja sa spýtam Lukyho trošku takú inú otázku. Ale aj Lautaro bol taký, že častokrát v Interi, že to je ten hráč, ktorý sa buď chváli, alebo sa brutálne kritizuje. Aktuálne teda asi sa chváli. Tak čo už teda dozrel Lautaro, že už je fakt teda ten top, alebo stále tam nájdeme nejaké chyby, ktoré mu neodpustíme? Ja som to v Lautarovi videl ten potenciál, odkedy prišiel do Interu, čo už je v podstate nejaký ten čas. On už v Argentíne mal výborné čísla, potom sa samozrejme musel aklimatizovať v lige.
mám pocit, že bol ako keby v podstate 2-3 sezóny bol, po dve sezóny určite bol v tieni s Lukakuom. Že Lukaku proste dával viac gólov a oni ako dvojka fungovali dobre, ale jednoducho Lukaku bol ten strelecký líder a Lautaro trochu trpel na takú nekonzistentnosť výkonov a na zahadzovanie šanci. Potom ma veľmi mrzel ten svetový šampionát, ktorý mu vôbec nevyšiel a tam akože dostával dosť veľa kritiky. To som sa chcel presne spýtať, Lukáša. No a to mňa z toho ide šlak trafiť, keď jednoducho si sadnú k telke ľudia, ktorí nevideli jeden zápas Serie A a jeho výkony v Interi, ale na základe toho, čo videli tam v drese Argentíny, tak ho proste hodnotili. Ale on tú kvalitu má a teraz s príchodom Turama získal k sebe jednoducho pohyblivú dvojičku, ktorá mu vie naservírovať prihrávku a Lautaro to začal premieňať a zrazu je z neho suverene najlepší strelec Serie A. Takže myslím si, že v pravý čas začal naplňať svoj potenciál a jednoducho si to znova sadlo v tom útoku, tak jak to on potreboval. A Inter potreboval takéhoto strelca, vlastne od čias Icardiho sme nemali takého gólového hráča, ktorý by mal takýto vstup do sezóny. Luky, teraz mi napadli dve otázky. Prvá bude tá, že či práve Lautarovi prospel, dá sa povedať, ten odchod, lebo Lautaro bol vždy taký, že no to je ten druhý útočník za tým Lukakuom, ale že celkovo to vždy klapalo a nikto s tým nemal problém, proste vieme, že je veľmi náročné, aby teraz dvaja hráči to mohli 40 gólov alebo 30 gólov, to málo kedy sa to stáva. Teraz vlastne Lautaro prevzal tú pozíciu číslo 1, môžeme povedať, prospel mu odchod Lukakua? Když sa na to podíváme teďka spätne, tak jo, že jo. Protože jako evidentně mu to jde bez něj líp no prostě funguje mu to s tím Turamem momentálně jako líp, je to tvořivější hráč. Inter je samozřejmě na něm teďka víc závislej, ale minimálně zatím krátkodobě mu to určitě prospělo. Je ty čísla, ale to jsou fakt fantastický. Právě, že to patří prostě k tým nejlepším hráčům v aktuální sezóně. To jednoducho nemôže byť asi pochyb. Ešte dodám ale... ešte, že psychologicky mu určite pomohlo to, že dostal kapitánsku pásku. Tu prevzal vlastne po kom? Tam bol Škriňar s kým? S Handanovičom? Lebo to v Interi fungovalo tak poslednú sezónu, že kapitánsku pásku mal vždy ten služobne najstarší hráč na ihrisku. Čiže to býval Handanovič, potom to býval Brozovič, po ňom to býval tuším Škriňar, potom Lauter. Škriňar. Preto ja väčšinou aj tlmím také tie reakcie niekde v diskusiách, keď píšu, ako Škriňar bol kapitánom Interu a Inter ho nechal odísť a blablá, no tak Škriňar bol kapitánom len preto, lebo bol jednoducho služobne z tých starších hráčov. Akože mal tie predpoklady byť raz kapitánom, ale vybral si cestu peniažkov. K tomu sa ešte dostaneme na Hero. Luky, práve už to začal Michal s tými... tým majstrovstvami sveta. Samozrejme, my vždy hovoríme, že majstrovstvá sveta by nemali byť nejakou úplne rozhodujúcou stránkou, alebo ktoré rozhodujú o nejakých výkonoch, alebo niečo, lebo je to iba nejaká časť zápasov v rámci kalendárneho roka. Samozrejme, je to prestíž, je to proste sledované a tak ďalej. Ale fakt ten Lautaro tam schytával ťažkú biedu a musíme skonštatovať, že hral fakt zle. Podľa mňa patril k takým, že najväčším flopom celých majstrovstiev sveta. Tak určite, ako toho Lautara teda vlastne hodnotiť, že pretože on ide často jeho výkonnosť, aj keby sa spýtal napríklad fanúšikov Premier League, ja si pamätám, že sme sa to pýtali Ľuba, fanúšika Chelsea, že čo on a Lautaro, tak väčšinou fanúšikov Premier League sú takí, že hneď toho Lautara proste, že nie, že proste prehajpovaný, talianská liga, alebo neviem, že nevyšli mu majstrovstvá sveta. Že ako ho ty vlastne vnímaš, že ukazuje teraz tú kvalitu, dáva tie góly, možno iní hráči v talianskej lige by už mali niekde prestupovať alebo niečo, ale ten Lautaro je taký, že boja sa ho všetci, poviem to. Osimhena tu hypujeme za góly, Lautaro ich dáva teraz, možno ešte aj viac ich nakoniec dá, ale u neho proste ten taký, nepovieš, že chcem Lautara, ale Osimhena, o neho sa všetci bijú. Jo, ako souhlasím s tým, ja třeba... Čiže si taký. No jako takhle, kdyby se mělo řešit, že
Lautaro jako nový útočník Manchester United, tak ho upřímně moc nechci. No, přesně o to mi jde. Ale ono to je... jsi bral? Jo, určitě. A přitom čísla, nějaká historie, hovorí prostě čísla. Lautara. Je to určitě, to je jako jednoznačně, no. Ale já... Nevím, já nechci říkat, že je to jako jenom kvůli tomu mistrovství, ale jako zase to není, že bych neviděl nikdy žádný zápas jako Interu, jo. A já bych měl asi problém s tím, že bych nechtěl prostě to možná jako prostě nesmysl, ale bych nechtěl takhle jako malýho útočníka. Víš, jakože bych chtěl někoho fyzicky jako silnějšího, a to nemusí být nutně jako obří týpek jako Lukaku nebo Haaland nebo něco. A tak se například Aguero se presadil v Premier League bez problému a těž nebo... Souhlasím, ale... To, jako, samozřejmě jako může, ale já bych ho nechtěl. A to je taky iba neříkám, že je špatný. Asi, podle mě, ne? Ne, je to možný, jsou to předsudky, jako... je to dost možný, no. Ale já bych ho osobně prostě nechtěl, no. Protože vím, že by stal raketu. Já vím, že by stal raketu. A nechtěl bych prostě hráče, jako je Lautaro, prostě za 100 milionů, no. No jasné, ale je to akože velmi také, že stál by raketu, ale potom vidíme, že kupujeme Tonyho za 80, no, alebo neviem, za 8 hráč niekto by povedal, že 150 v pohode vyplatíme. No to je taký veľmi zvláštny pohľad. Priznám sa sám, neviem, či to je spôsobené, či to fakt tie majstrovstvá sveta nám nejako dávajú. A já si myslím, že to bylo už i předtím, že to není jako, že kámo, my o Lautárovi mluvíme celou dobu, že to není jako vliv mistrovství světa. Ty mistrovství světa byly jakože overhype pro obecně pro fanoušky. Mm-hmm. A my už předtím, když jsem mluvil o tom Lautárovi, a je to dost možná, jsou to ty nevyrovnaný výkony, no. Že prostě on už má cenovku 120 prostě 4 roky, že jo? No ano. Že... On už má tuhle cenovku hrozně dlouho, tam byla ta výkupka nějakou, kde se řešilo, že si Barca aktivuje. Jsme říkali, že by byl úplný blázní, kdyby to aktivovali, že jo? Mm-hmm. A prakticky teď, ale je fakt, teď má jakože brutální sezónu. A samozřejmě, kdyby prostě to, co třeba dává letos, zopakoval příští rok, tak se to podle mě jako změní, jakoby. Myslíš? Když kdyby dal, myslím si, že jo, tak jako kdyby kámo dal 2 sezóny po sobě, prostě třeba 30 gólů, tak to už neojebeš. Víš, že jednu sezónu ještě to někomu jako uletí, ale už druhou už to prostě neojebeš. No tak Lautaro zase nemá jakože dlouhodobo zlé čísla. Na to, keď sa pozrieme. Ja si to schválne už teda nepripravil. Vidíš si schválne, jak je na tom číselne. No. Mám tu iba túto sezónu pripravené. Lautaro predošle 2 sezóny mal 21 gólov v líge. Vieš, čo není málo, lebo v talianskej líge zase tí top strelci nedávajú zase až tak veľa gólov. Ne, to obecne ako je hodne, že jo? 21 gólov je hodne. 21 gólov, keď ješ pravidelne v líge, tak to hodnotenie je veľmi pozitívne. Jako jednoznačně. Ale u Lautara to tak nevidíme. Že maximálně sem tam vyjde nějaký, jakože nějaká špekulácia, že Lautaro za 120 a chytají se všetci za hlavu. Mm-hmm. Hej. Michal, jinak nevím, můžeš tomu aj ty nějako, tak dohledám ty čísla, že nevím, či to ty tak vnímáš, alebo nie, ale fakt my za fanoušikou Premier League, ak by sme mali rozprávať, tak ak by sa spýtal teda väčšiny, či chcú Lautara, alebo nie, tak sú veľmi skeptickí voči jeho, poviem to kvalitám, voči jeho osobe, voči jeho cenovke. Tak ako to ty vnímaš, že vlastne, že doporučil by si toho Lautára, keď to mám takto povedať? Ako viem, že asi nechce, že by odišiel, ale chápeš. Ja si myslím, že zásadný rozdiel napríklad medzi ním a Osimhenom je v tom, že Lautaro je aj srdcom interista a chce predĺžiť zmluvu za každú cenu, ostať v Interi. Osimhen sa tam háda s klubom a v podstate jednou nohou na odchode, keby nemal takú šialenú cenovku. To je jeden zásadný rozdiel a druhý, Lautarovi v takom akože mimo série a v tom povedomí chýba presne to, že nevyšiel mu ten šampionát a prípadne v Lige majstrov, že by sa mu nejak viacej zadarilo zažiariť v nejakom zápase. Ja si pamätám, že keď dával goly Barcelone, tak zrazu sa o neho Barcelona hneď zaujímala. Takže ono je to vždy tak. Mm-hmm. Ja dodám, že vlastne... Od sezóny 19-20, ak začne, tak série A má Lautaro 14+5, potom má 17+10, 21+3, 21+7 a v tejto sezóne zatiaľ za 13 zápasov 13+2. To sú famózne čísla posledné 4 sezóny v rámci série A, ale možno ako povedal práve Michal, že v rámci Ligy majstrov to nie je až tak dobré. Minulá sezóna 3+3, a to bolo až do finále, sa išlo následne potom... Rok predtým, to je sezóna 22-23, nie, to som už povedal, sorry, 21-22, tak tam má iba jeden gól v Lige majstrov,
predtým v Lige majstrov 6 zápasov, opäť iba 1 gól. A OK, tak v sezóne 19-20 to bolo 6 zápasov a 5 gólov pre Lautara, s tým, že vlastne tie góly, ak som si to už rozklikol, tak dával Slaví, Praha, OK, tak tam to celkom išlo. Barse dal, Borussi dal 2, Slaví dal 2, tam asi nemôže nikto nič povedať, že by to bolo zlé. Ja si myslím, že tam vznikl jakoby ten hype a pak vlastne ale další 3 roky sa nic nestalo. Tak dobre si to pamätám, že Barcelona nedával góly, to bola táto sezóna, no. Barcel nedával. Možno to je práve tým spôsobené, že fakt, že v tých veľkých zápasoch, ako aj tu píšu chlapci na Discorde, že ten Lautaro je taký, že neviditeľný, alebo vyslovene vyhorí a možno aj to nejako tak, on to nás fanúšikov hlavne, teda neviem, ako tie kluby jednajú a či chcú alebo nechcú, ale minimálne možno preto sme my fanúšikov a voči Lautarovi taký, poviem to, že Lautaro, toto nie. A ještě jedna další věc, že prostě na mistrovství světa se z něho stalo jako memečko. Jo, a ono, tam to hodně kámo, ono by stačilo pár nepovedených zápasů v Anglii a byl by toho plný internet. Protože to Lautaro a protože už to mají spojený stejně jako Lukaku, kdyby přišel do Anglie zpátky a nepodařilo by se mu pár zápasů, tak je hotovej. Tak je hotovej na sockách prostě. A myslím si, že u Lautara by to bylo to stejný, že by se automaticky vytahoval, kolik šancí nedal. A teď u Núñez to dělá do teďka. Jo. A to má fakt jako za mě výborný prostě Núñez. A do teďka se to vytahuje, když on nedá šanci, tak je to všude. A podle mě to je věc, kterou hrozně složitě jako ovlivníš tu jako nálepku. Ale Lautaro už to prostě má a podle mě on kdyby přešel do nějakého jako top klubu a nepovedl by se mu úvod, nebo opět by to tam neníčil, tak by těch statistik a těchto věcí byl prostě plnej net. No. Souhlasím, že v tomto směru možná i vyhovuje taká to v úvodzovkách mediálna nepozornost, jo. Ale jako náhle teda je pod tím drobnohľadom, já si pamätám, fakt na tým majstrov světa, to tam už jednoducho se neskrieš, zvlášť keď hráš za Argentínu. No a vieme, hráš s Messim, a vieme, k čomu to vlastne vyústilo, že ten Lautaro potom, ak sa nemýlim, tak bol aj stiahnutý zo základnej jedenástky, zaslúženie teda, hej, ale o Lautarovi sa ešte teda budeme baviť v Hero časti, práve o jeho kontrakte. Na záver klasická otázka, Michal, čo si sľubuješ ty od tejto sezóny, aké máš možno nejaké ciele? Čo očakávaš od týmu, či už možno po nejakej výsledkovej stránke, trofejovej stránke, alebo potom, čo sa týka možno nejakých predvedených výkonov. No, v podstate, ako sme už povedali na začiatku, tak hlavným cieľom je získať druhú hviezdu na dres, teda ďalší titul, 20. A v Lige majstrov prvý cieľ splnený, postup do 8 finále, tam potom už bude záležať od žrebu. Ja dúfam, že aspoň, no ideálne, keby aspoň to semifinále vyšlo. Nech si opäť, lebo bola to pekné, jednoducho tú minulú sezónu môcť pozerať obľúbený klub až do konca sezóny, to sme dlho nezažili. Takže a domáce poháre tam ako ja by som sa ako nebal povedať, že Inter má na to vyhrať aj taliansky pohár a zopakovať aj víťazstvo v talianskom superpohári, hoci ten sa bude teraz hrať prvýkrát novým formátom, že budú ho hrať až 4 kluby. Takže áno, ten španielský formát, tam bude viac tých zápasov, a toto bude trochu náročnejšie, ale myslím si, že tá šírka kadra je dostatočná na to, aby na domácej scéne jednoducho Inter dominoval a v Lige majstrov sa dostal čo najďalej. Bude veľa záležať na tom, aby sa nezradili niektoré z tých kľúčových postav, ktoré sú ťažko nahraditeľné. Pridávať zápasy, to je také populárne teraz, ale o tom sme už veľakrát rozprávali. Luky, Inter, nejaké očakávania, alebo čo ty možno od nich očakávaš, čo sa týka tejto sezóny v rámci séria alebo v rámci Ligy majstrov? Očekávám, že ligu si myslím, že vyhrajou, nebo jsou minimálně pro mě favoriti. Co se týče pohárů, tak jako můžou samozřejmě uspět i v těch. Nemyslím si, že Inter získá více jak 2 trofeje. Že nemyslím si, že by vyhráli třeba domácí treble. A nebo jako Liga mistrů. Tak tam to hrozně záleží o losu. Jakoby, myslím si, že v momentě, kdy dostanou nějaký fakt silný tým, takže to pro ně bude konečná. Ale samozřejmě s dobrým losem se klidně můžu dostat zase daleko. No. Je to, Liga mistrů je fakt extrémně moc o losu. Je to fakt hodně štěstí. Tak je to turnaj. No. Na druhou stranu, já stále hovorím, že ta minulá sezona, ten
vyraďovací pávok bola odmena za to, že sme prešli cez skupinu, kde bola Barcelona a Bayern. Ťažkú skupinu. Mhm. Yes, to je zase pravda. To musíme akože uznať, že skupina Interu bola poriadne nabitá. Ale o tej Lige majstrov sa ešte budeme trošku rozprávať, tak zaspomíname spätne, ale už na Hero Hero, takže na túto YouTube čas máme všetko. My sa teda ideme ešte baviť o nejakých výkonoch hráčoch, ideme sa baviť o zmluve pre Lautára, o zmluve pre iného hráča, môžeme povedať, že to bude Denzel Dumfries. A ešte máme nejaké ďalšie témy prichystané, plus aj otázky od našich talianských fanúšikov. Ak môžem, ešte na záver by som chcel dodať, že pre fanúšikov talianského futbalu a hlavne Interu, tak sme založili teraz vlastný podcast. Volá sa Nerazzurri Talks. Takže kto by mal záujem, tak pod názvom Nerazzurri Talks si nájde podcast, ktorý robím spolu s kolegom z Interu, Rastom. A našli sme konečne aj ľudí, ktorí nám to po technickej stránke trošku s tým pomohli. Sú vonku prvé dva diely, respektíve pilotný a prvý. Takže kto by chcel pravidelne na pravidelnej báze každý týždeň počúvať o Interi a čiastočne aj o talianskom futbale všeobecne, tak nech si nás nájde. Kľudne nám potom pošli link, my to tam niekde nalepíme a kľudne potom aj Rastia privítame, čím viac nás... No to je frajer hlavne na historické veci a také, že Ultras a tak ďalej, také tie, ktoré ja až tak nesledujem. Takže sa doplňame. Tak to budeme úplne rádi. Jo, ja som taký pro, ja mám tie podcasty ve štyrech radši. Jasné, to tak je vždycky viacej názorov a viacej všetkého. Jo, tak máme na nich všetko a Luky... Poďme teda na Hero, nejako to ukonč. Yes. Ďakujem všem, kdo ste koukali, mrkněte na podcast kluku. No a my jdeme na Hero, takže díky všem, vidíme se příští týden na Rozkecánu, nebo teďka na Hero. Zatím ahoj. Čaute.